Predstavte si miesto, kde vás ráno budí spev vtákov namiesto ruchu mesta. Miesto, kde máte dostatok priestoru pre rodinu, záhradu aj svoje záľuby. Presne také bývanie vám ponúkame v obci Jakubov, len 10 minút od Malaciek a s výborným napojením na Bratislavu či Prahu. Tento dvojpodlažný rodinný dom ponúka viac ako 217 m2 úžitkovej plochy a stojí na pozemku s rozlohou 780 m2. Už na prvý pohľad zaujme svojou poctivou stavbou, praktickým riešením a potenciálom vytvoriť si domov presne podľa vlastných predstav. Dom disponuje 4 izbami, ústredným plynovým kúrením, medenými elektrickými rozvodmi a je kompletne podpivničený, čo ponúka množstvo úložného priestoru aj ďalších možností využitia. Samozrejmosťou sú všetky inžinierske siete vrátane kanalizácie, obecného vodovodu, plynu, elektriny a optického internetu. Príjemným bonusom je prestrešená terasa, ktorá prirodzene prepája interiér so záhradou. Na pozemku nájdete ovocné stromy, priestor na pestovanie aj oddych a dostatok miesta pre deti či domácich miláčikov. Ak hľadáte pokojné rodinné bývanie s veľkým pozemkom a výbornou dostupnosťou do mesta, tento dom by ste si rozhodne nemali nechať ujsť.